Ťažko povedať, keď je v Tatrách najlepšie. Asi vždy, keď ste tam. V dolinách hučia vody, kvitnú kvety a sú plné života. Však to je fantastický vzduch, výhľady, to je balzam na dušu. A nie len pre nás, užívajú si to svište, kamzíky na snehových poliach. Vidíme kamzíky, hej? Aha, tam sú. No? Je super. Ako vždy, aj v tých najideálnejších podmienkach treba byť opatrný. Znie to v tomto období čudne, ale pozor si treba dávať na sneh, takzvaný zhnitý. Je premiešaný s hlinou a mäkký. Človek, keď po ňom ide, tak len vlastne sa prebára, nedrží to a vlastne robia sa aj také okrajové kryhy, kde sa môže vlastne človek prepadnúť. Do prčic! A zrazu sa aj teraz, v lete, môžete ocitnúť pod viac ako metrovou vrstvou snehu. Stali sa už aj tragické prípady. Nikdy neviete, či spadnete meter alebo 20. Ak sa aj nezraníte, môžete sa jednoducho utopiť. Verte, že toto je tu strašne nepríjemné. Aj takáto simulácia dala zabrať, preto je lepšie dodržiavať návštevný poriadok a neignorovať chodníky. Úplne si Tatry budete môcť vychutnať od 15. júna, kedy končí sezónna uzávera. Z Velickej doliny pre televíziu Jožo Kubáni.